Wow, wszystko mnie zależy, jak boli. A nic z nim są to dobre. Ty jo, jak dziwnie dzień dneska je. To są sami mozok, to są sami hlava, to są sami ruky, to są sami chvost. A moje se mě trsou, mozecky se trsou. O sakra, toto je zlé. Sorry. Nemusíš sa mne to pýtať asi miliónkrát, Škorpius. Najdôležitejšie je, že musíme tohto blbého draka poraziť. Kto mne povedal blbý, že som najsilnejší drak na svete? Myslíte si, že ja som hlúpy alebo čo? Alebo sa vyhlúpi? Ja nie som hlúpy! Dau! Čo to máš na sebe? I to je jedna normálna palica. Triple nuclear bomb! Incoming! O, sakra! Zem chodí ako okakané hovienko. Myslel som okakané drevo na zesky. Kotrmel som ešte nikdy nerobil na zesky. A fakt si pupí, keď nevieš robiť kotrmelce. Každé dieťa to vie. Dokonca si myslím, že aj babetka to vedia. Aj mačata, doslova, že mačata vedie robiť kotrmelce a ty nie. LOL, však máš 3 mozgy. Takže ja použijeme Škorpius naraz na neho letací škrab. Letací škrab naraz so Škorpiusom. Dávajte si pozor, skoro ste mi vytrhli asi 20 zubov. Koľko zubov máš na zesky? Neviem, 153 možno, ale lepšie je útočiť. Triple nuclear bomb! Incoming! Toto chutí tiež ako okakané hovienko. Teraz som si popalil riťulu. Au, to bolelo strašne. Chceš niečo cítiť, čo viac bolí? Nie. Dobre, tak poďme. O, sakra zase. Tak je to. To bolo asi nozesky, najsilnejšia nukleárna bomba, ktorú loďka má, pretože... Teraz triple nuclear bomb. To však viete. A to je hlavne aj neuveriteľne nebezpečné. Takže zase ste si povedali. Pozri sa, že kde padneš. Na niečo majke si vyberávam. Víš, čo ja si vyberávam? Čo? Hej, ten betón. Okakané drevo alebo hovienko. Bože, hovienka sú okakané však. Čau. Pozor. Toto je hnusný, to bol hnusný nápad útočiť na vás, blbých dinosaurov a
našu blbú loďku. Miloška, zase použij nukleárnu bombu na tohto draka blbého, ktorý ako? Určite zjedol hovinko. Hlavne u guláš ti to taktiež spiem. Au, palia mňa zase gule, alebo hovienko, alebo riťula. Prestaňte! Hovorí ten, kto sa sám do tohoto dostal. Au, prestaň mi škrtiť! Si blbý jak šlak. Idem za moju starú ultimátku, ktorú som dostal. OK, Lučka. Teraz mi zničila chrbát. Teraz musím hrať starého deda tu, alebo čo? Kvôli mojim nie, zase! Nie, zase! Alebo ťa vyhodím. Ťa proste vyhodím. Preč? Vyberávam si... vyhodím preč z existencie. Tu fakt? Je on až taký blbý, že on nechce ani žiť? Toto je fakt, že veľký blbý drak. A hlavne ani nemá 21 IQ, má ale 3 IQ. Dobre, pripravený. A vieš, prečo tentokrát umrieš? Prečo? Lebo toto ide aj s tou nukleárnou bombou. O, sakra, prečo som si toto vybral? Nuclear bomb incoming. Sakra, už prestaňte. Sakra, sa mi na zesky nepáči. To bol lietací škráb. A teraz hyper judo. Au. Zase mám zničený chrbát. Triple nuclear bomb incoming. No, zase popálenú riť. Jau. Prosím, zdaj sa. Okej. A tak to sa zdáva. Za prvé zoberete ho na nukleárnu bombu. Až Wolfie. A hádaj čo? Vyhodíme ťa do koša. To, ja nechcem smrdieť. Jau, bolí mi chrbát zase. Počkaj. Už sa... Jo, smrdíš ako hovienko. Teraz... A tvoje gule. Si nechutný? A taktiež ešte smrdíš ako tvoje oči. Takže mám 3 hlavy a s tvojimi 3 hlavami viem rozprávať. To bolo super. Hlavne, že už nebude tu. Už sa iba zoberiem preč. Aby si sa bol. Nie. Nerob to. To by bol aj... A hlavne do prohlavy. O, nie. Toto je neviditeľná prohlava, ale viem, že je tam veľa.
To bol super dobrodružstvo. A hádam, že bude sa vám ostatok druhej sezóny páčiť.